WHO redefinuje burnout, syndrom vyhorenia, ako syndrom spojený so stresom v práci. Nová definícia považuje burnout za syndrom a špecificky spája syndrom vyhorenia s chronickým stresom na pracovisku, ktorý nebol úspešne zvládnutý. Burnout charakterizujú 3 dimenzie. Prvá oblasť sú pocity vyprázdnenia energie alebo vyčerpania. Druhá oblasť je zvýšená mentálna vzdialenosť od práce alebo pocity negativizmu alebo cynizmu súvisiace s prácou. A v tretej časti sú to pocity neefektívnosti alebo nedostatku úspechu, úspešne dosiahnutých vecí. Vyhorenie sa vzťahuje konkrétne na fenomény a javy v pracovnom prostredí a s prácou spojenom prostredí alebo kontexte a nemalo by sa používať na opis skúseností z iných oblastí života. Vyhorenie môže ovplyvniť zamestnancov na všetkých úrovniach, vrátane manažmentu a môže mať vážne následky na ich zdravie, well-being, pohodu, výkonnosť a taktiež možnosti udržania si práce. Existuje však aj niekoľko bežných mýtov o syndróme vyhorenia, ktoré môžu ľuďom brániť v jeho rozpoznaní a efektívnom zvládaní. Jedným z častých mýtov je, že vyhorenie znamená to, že ste slabí a nezvládate stres. To niekedy nabáda k vnímaniu takéhoto človeka s dešpektom, ale nie je to pravda. Vyhorenie sa môže stať každému, kto je vystavený dlhodobému alebo nadmernému stresu. A to bez ohľadu na jeho osobnosť, schopnosti alebo odolnosť. V skutočnosti syndrom vyhorenia často postihuje aj úspešných ľudí a ľudí, ktorí sú nadšení a oddaní svojej práci. Vyhorenie nie je prejavom slabosti, ale je skôr prejavom nerovnováhy a preťaženia. Ďalším mýtom je to, že vyhorenie vyžaduje alebo predpokladá veľké pracovné alebo životné zmeny. Nie je to vždy tak. Niekedy je možné syndrom vyhorenia vyriešiť vykonaním aj malých úprav, a to nášho pracovného prostredia, pracovného zaťaženia, očakávaní alebo aj dostupných zdrojov. Niektorí ľudia si môžu myslieť, že syndrom vyhorenia si vyžaduje veľkú zmenu, pretože sa v súčasnej situácii cítia uväznení alebo beznádejní a veria, že jediným východiskom je opustiť prácu alebo zmeniť kariéru. Tretím mýtom a veľmi častým je, že vyhorenie je ľahké spozorovať. Nie je to nevyhnutne pravda. Vyhorenie môže byť nenápadné a postupné a u rôznych ľudí sa môže prejavovať navonok rôzne. To znamená, že to, čo my vidíme zvonku, neznamená, že naozaj vidíme, čo sa v človeku deje. Niektorí ľudia môžu pociťovať fyzické príznaky, ako je únava, bolesti hlavy alebo nespavosť. Iní môžu zase pociťovať emocionálne symptómy alebo problémy, ako je úzkosť, depresia alebo aj nízke sebavedomie. Niektorí zase môžu pociťovať behaviorálne symptómy, ako sú zmeny chuti do jedla, spánkové vzorce alebo aj tendencia užívať návykové látky. Mýtus číslo 4. Syndrom vyhorenia je spôsobený nedostatočnou starostlivosťou o seba. Toto je pravda len čiastočne. Starostlivosť o seba je dôležitá. Je dôležitá pre prevenciu a zvládanie stresu a taktiež aj syndromu vyhorenia, ale sama o sebe nestačí. Samotná starostlivosť o seba však nemôže pôsobiť proti účinkom toxickej pracovnej kultúry alebo nereálnym nárokom v práci, najmä zo strany manažmentu alebo firmy. Preto je dôležité si uvedomiť, že syndrom vyhorenia nie je len osobným problémom, ale aj firemnou, čiže organizačnou a spoločenskou záležitosťou, ktorá si vyžaduje komplexnejšie zásahy a komplexnejšie riešenia. Ďalším mýtom, v poradí 5, môžeme povedať, že vyhorenie vnímame takisto ako stres. To tiež nie je pravda. Stres a syndrom vyhorenia sú navzájom súvisiace, ale odlišné pojmy. Stres je prirodzená reakcia na vnútorné alebo vonkajšie podmienky, podnety, tlaky alebo nároky, ktoré môžu byť negatívne, ale aj pozitívne. A niektorí ľudia si môžu myslieť, že vyhorenie je to isté ako stres, pretože tieto pojmy sa používajú zamieniteľne a nepoznajú rozdiel medzi nimi. To však môže viesť k nepochopeniu alebo k nesprávnemu vyhodnoteniu problému a tým pádom aj aplikovaným riešeniam. Preto je dôležité vnímať rozdiel medzi stresom a syndromom vyhorenia a tak zvýšiť šance a možnosti prijímať vhodné stratégie na ich predchádzanie a najmä zvládanie.